Prajem vám pekný večer. Vítam vás na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Jak ten čas letí, len pred dvoma dňami sme mali webinár pre začiatočníkov. Dnes je štvrtok, čiže vítam všetkých vás, našich priaznivcov, klientov, partnerov, investorov zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Strávime jednu hodinku spolu. Dnes sa vrátime k tým tézám alebo prezentácii o duplikácii. A to z jediného dôvodu, ja som už hovoril na mojich webinároch aj tento týždeň, aj minulý týždeň, že v marci začína nová motivačná akcia, ktorá bude zameraná na bonusy, to znamená, že od 1. marca do 28. marca budete mať možnosť dostávať zvýšené bonusy z investícií vašich zaregistrovaných partnerov, klientov do prvej línie. Takže marec bude takým mesiacom prílivu nových ľudí, budú nové registrácie, budeme sa musieť samozrejme s tými novými ľuďmi zaoberať, čím skôr ich prichystať, samozrejme tých, ktorí chcú robiť tento biznis a byť úspešnými v tomto našom biznise v podpore projektu Skyway. No a preto je neodlučiteľné, aby sme si trošku zopakovali tie kroky, ktoré je potrebné, nutné robiť s novými ľuďmi. A samozrejme, tie jednoduché kroky, ktoré nám prinášajú úspech. Nakoľko, ako som už hovoril, v mesiaci marec 1. marca začína táto nová motivačná akcia. Veľmi v krátkosti zhrniem hlavné tie body tejto motivačnej akcie. To znamená, že keď zaregistrujete prvého vášho nového klienta, dostávate klasické percentá za jeho investíciu, to znamená tých 15%. Nebudem hovoriť teraz rozlišnosti, že experti majú trošku viac, top experti majú 16% alebo 17%, ale základný bónus z investície môjho priamého partnera je 15%. A kto to urobí v marci, to je taká štartovacia čiara pre mňa. Keď už zaregistrujem druhého klienta a stane sa to v prvom marcovom týždni, čiže druhého klienta, keď zaregistrujem, dostanem 15 plus 15. To znamená, že za tohto človeka, za jeho investíciu, dostanem 30%. A samozrejme, tých ľudí môžem registrovať hocikoľko v priebehu mesiaca marec, ale tie odmeňové bónusy, tie plus bónusy sa týždenne krátia. To znamená, že keď budem robiť registrácie v druhom týždni a mám urobenú tú prvú registráciu a druhú registráciu budem robiť v druhom týždni, tak dostanem 15 plus 11. Keď budem robiť v treťom týždni, 15 plus 8. Keď budem robiť vo štvrtom týždni, 15 plus 5. Čiže vo všetkých prípadoch za investíciu môjho nového klienta budem dostávať zvýšený bónus. Môže to byť dvakrát toľko ako obyčajne, 15 plus 15, 15 plus 11, 15 plus 8 a 15 plus 5. Maximálne dve splátky budú takto hodnotené týmito plus bónusmi. To znamená, keď napríklad v prvom týždni zaregistrujem druhého môjho nového klienta, ten urobí investíciu splátkovú. Táto akcia platí len pre splátkové programy, neplatí jednorazové investície. Ešte raz dôrazňujem. Akcia v marci, ktorá začína 1. marca, končí 28. marca, platí pre splátkové balíky. Čiže keď ja urobím, ale ten môj nový klient urobí prvú splátku v prvom týždni, v marcovom, dostávam z jeho investície 15 plus 15 a ešte urobí druhú splátku v štvrtom týždni, tak dostanem 15 plus 5.
Čiže maximálne môže byť ohodnotená zvýšeným bonusom, môžu byť ohodnotené dve splátky môjho nového klienta. Čiže zhruba toľko toho podmienka tej novej súťaže. Poďme teraz si prejsť tie kroky, ktoré sa týkajú duplikácie, ako je potrebné pracovať, čo treba urobiť s tým novým klientom. Prosím vás, napíšte mi do chatu, pokiaľ je tu niekto, ktorý ešte nepočul túto prezentáciu o duplikácii. Tam len napíšte buď mínusky, alebo nie. A tam na spodku tej ľavej strany obrazovky môžete písať svoje poznámky. Stačí len nie, alebo mínusku, aby som trošičku vedel, že či sú tu takí ľudia, ktorí ešte vôbec nepočuli. Pán Kuchválek, viem, že vy ste slyšel. Na to sem není zvedav. Ja sem zvedav na tých, kteří ešte nepočuli tú prezentáciu. Mimochodem, vítam vás. OK. Áno, sú tu nejakí ľudia. Dobre, teraz skúsim zdieľať obrazovku a potom už prejdem na tú samotnú prezentáciu. Pevne verím, že bude všetko v poriadku. Duplikácia, zdieľať, toto skrieme, prejdeme na celú obrazovku. Ešte si dáme laserový ukazovač. Dobre, pevne verím, že vidíte prezentáciu. Pokiaľ nie, tak mi volajte na mobil, nakoľko ja teraz sám seba nevidím. Vy ma vidíte v takom malom obrázku, pevne verím tomu, v dolnom pravom rohu. Čiže ešte raz vitajte. No a poďme na to, prejdeme si tie jednotlivé kroky, ktoré vedú k úspechu. V tejto práci v sieťovom marketingu je za každým taká diskusia, že ako robiť, čo robiť, budovať do šírky, registrovať iba ľudí do prvej úrovne, lebo však tam sú najväčšie bonusy, alebo ísť do hĺbky a tak ďalej. Na to vám môžem jedno povedať, že určite je potrebné registrovať do prvej úrovne a pomáhať týmto ľuďom registrovať do ich prvej úrovne a tak začať budovať aj hĺbku. A prečo? No, jednoznačne zaregistrovanie v nejakej osobe automaticky nezdvojnásobujete svoje úsilie. Jeho musíte zaučiť, ten musí tiež registrovať ďalej a v spolupráci s vami postupne budovať tú vašu spoločnú štruktúru. Lebo ak odíde sponzor, tak odíde aj podporovaná osoba. Samozrejme, že v niektorých prípadoch môže ostať, ale osamotený, nemá odko dostávať informácie. Obyčajne nevie tá nová osoba, ten nový klient, ten nový váš spolupracovník samostatne pracovať. A preto ja odporúčam aj zo svojich skúseností ísť najmenej do troch úrovní. To je vlastne tá duplikácia, že ja naučím Joška, ako on má naučiť Zuzku podporovať Štefana. Toto je tá logika. Ja naučím Joška, ako on má učiť Zuzku podporovať Štefana. A už máte tri úrovne, to znamená, že tá vaša organizácia sa začne rozrastať a ide aj do hĺbky, lebo z vlastnej skúsenosti hovorím, že osobne asi myslím, že je o mnoho efektívnejšie a z dlhodobého hľadiska lepšie riadne zaučiť a podporovať 5 serióznych záujemcov, ako len registrovať stále nových, nezaoberať sa s nimi, neučiť ich práve tento systém duplikácie, nevenovať sa im a potom proste naraz vám tí vaše ľudia dojdu, proste prídu, prídete o ne, už nemáte za kým ísť a už pri najlepšom tých ľudí, ktorých ste registrovali, môžete
v spolupráci získávať aj od nich kontakty na ďalšiu prácu. Veľmi dôležité z tohto hľadiska je mať systém. Ja sa stále odvolávam na systém, lebo napodobňovať mňa v prezentáciách, v školeniach, vo vysvetľovaní vecí klientom je veľmi ťažké. A napodobniť iného človeka je tiež veľmi ťažké. Ale systém, pokiaľ je vytvorený, systém môže napodobňovať každý. Každý môže do toho systému zaangažovať toho nového človeka. Lebo veľakrát sa stane, že registrujete vašho kamaráta, aj vy ste noví. Vy sa registrujete deň predtým, ste nadšení, prídete za kamarátom, niečo mu o tom poviete, že ste začali spolupracovať s takou spoločnosťou, zaregistrujete ho, ale neviete s ním pohnúť, lebo vy ešte nepoznáte prezentáciu, neviete, ako to vo firme chodí, neviete o partnerskom programe. Čiže najlepšie je tohto nového klienta pozvať na webinár. Každý útorok robím webinár pre tzv. Nováčikov, kde sa zoboznámia s takou celkovou situáciou vo svete, s našou technológiou, čo ponúkame, aké máme skúsenosti, aké sú možnosti, aké sú výhody spolupráce a tak ďalej. Čiže v prvom kroku pozviete toho nového človeka na webinár, odsledujete ho, že je prítomný na tom webináre, to znamená, že 10 minút pred začiatkom webinára mu zazvoním: Jožo, alebo Jožko, alebo Janka, alebo Zuzka, si prihlásená, nemala si problém s prihlásením. Čiže presvedčím sa, či ten môj nový človek je prihlásený. Keď skončí ten webinár, alebo keď skončí tá prezentácia, následne mu zavolám po webinári, spýtam sa, či mu je všetko jasné a dohodnem s ním nasledujúci krok. Ja viem, že teraz je ťažko stretávať sa osobne počas tejto korona pandémie, ale môžem s tým novým človekom dohodnúť stretnutie cez Skype, cez Zoom, kde už mu viem potom konkrétnejšie povedať ešte niektoré veci alebo odpovedať na jeho otázky. Čiže tým pádom ho zapájam do systému. Lebo keď toto ja s ním urobím, je veľmi vysoký predpoklad, že aj on to bude robiť so svojím novým človekom, že tiež ho pozve na webinár pre začiatočníkov, potom na technický a na takýto technicko-informačný webinár, kde vo štvrtok preberáme rôzne veci, čiže to sú už záležitosti firmy, záležitosti investovania, záležitosti vzťahov a tak ďalej, novinky, novosti, aké sú. Čiže tu takto začínam ten systém robiť. Potom sú rôzne školenia, sú konferencie. Aj v marci bude konferencia, zatiaľ vyzerá to tak, že online, čiže opäť ho môžem zapojiť do systému, že ho pozvem na tú konferenciu, opäť sa dozvie nejaké nové informácie. No samozrejme, ja ako sponzor, alebo vy ako sponzori, musíte vedieť o vašich úlohách, aké máte zodpovednosti. Musíte vedieť, čo máte toho nového človeka naučiť, ako ísť krok za krokom a dosiahnuť s ním úspech. Naučiť ho to, čo viete vy, aby on mohol učiť ďalších. Toto je logika, to je duplikácia tých 7 úloh sponzora, je vytýčenie cieľov, menný zoznam, plánovanie času, pozvanie na schôdzku, čiže na stretnutie. Teraz tie pozvania sú vo väčšom prípade online, to znamená, že pozvať toho môjho nového človeka na Skype stretnutie, alebo na Zoom stretnutie, alebo cez WhatsApp, tých možností online je veľa. Ako robiť prezentáciu? Musím ho naučiť, čo to je proces dosledovania. A čo je veľmi dôležité, a veľakrát sa to zanedbáva, toho nového človeka musím naučiť, ako zdolávať námietky. Lebo každý, kto začína s takýmto biznisom, zaujme ho ten projekt, ktorý my podporujeme, je nadšený, ide za ďalším svojim kamarátom alebo z rodiny
a veľakrát dostane niekoľko otázok, na ktoré nevie odpovede a už je demotivovaný. Čiže vy ho musíte pripraviť, aby vedel odpovedať na tie námietky, otázky svojich budúcich klientov. Ciele, tak každý vie, že proste ciele majú byť smart, to znamená, že teraz je všetko smart, smart city, smart technologies, všetko je smart, všetko je rozumné, všetko je umné, že musia tie ciele byť špecifické, zrozumiteľné, merateľné, dosiahnutelné, relevantné a časovo obmedzené. Čo to ale znamená, tak keď to zoberieme po takej stránke napríklad športové. Ja som nieraz spomínal, alebo spomeniem na týchto mojich webinároch, že každé ráno behám. Behám 5 kilometrov. A dnes ráno som si zabehal. Viete, aj v tom behu sú nejaké štádia, je tam to prvotné štádium toho rozcvičovania, zahrievania sa, od čoho veľmi veľa závisí v tom procese bežania už, lebo ako kvalitne sa rozcvičím. Za tomu hovorí, že warm up phase, čiže to je také zahrievanie sa, doslova rozcvičenie sa. Potom je tých, od toho, ako som sa zacvičil, ako som sa rozcvičil pred tým behom, to má vplyv na to, akou ľahkosťou alebo akou ťažkosťou budem bežať tých 5 kilometrov. A keď dobehnem tých 5 kilometrov, potom je tá fáza, on sa to volá, že cool down, že ochladenie sa, že tam po tom behu si dám chôdzu, nejaké 3 minúty a tak ďalej, aby som sa trošku dostal do normálu. Len v čom je problém? Problém je v tom, že aký mám vlastne ten cieľ. A keď hovoríme o sieťovom marketingu a hovoríme o tomto našom projekte, o projekte Skyway, každý si musí uvedomiť, že úspešný človek v hociakom sieťovom marketingu ten musí pravidelne robiť a byť aktívny minimálne 3 až 4 roky. Kým vybuduje svoju vlastnú firmu, svoju vlastnú organizáciu. A po tých 3-4 rokoch môže prísť tá fáza, že trošku môžem cool down, trošku môžem polaviť, môžem si dať nejaké odmeny, môžem proste navštíviť spustu krajín. A tak, samozrejme, o tú svoju štruktúru sa budem starať, ale nebudem na tom vrchole, nebudem už bežať, ale v tej fáze cool down, aspoň na chvíľu. Viete, v čom je problém? Problém je v tom, že veľakrát ľudia tú fázu cool down, ten oddych, alebo tú poslednú fázu, niekedy zaradia už na druhý týždeň, keď začali spoluprácu. Ja len toľko chcem tým povedať, že tá fáza rozcvičovania sa, a ako kvalitne sa rozcvičím, tak budem potom bežať, lebo potom ma nebudú lýtka boleť, potom nebude ma hlava boleť, potom mi nedojde dých, potom zase ma nebude žalúdok boleť, lebo toto počas tých 5 kilometrov každý deň prekonávam. V menšom, či vo väčšom prevedení, ale všetky tieto príznaky sa každý deň, každé ráno pri tom behu objavia. Už si myslím, že ma veľmi bolia lýtka, potom ma bolia stehna, potom to prejde na žalúdok, potom už skoro nevládzem vzdychom, potom cítim v hlave tlaky. Každú chvíľu myslím, že už skončím. Ale idem ďalej a vydržím tých 5 kilometrov. A toto isté je v
tomto biznise. Proste nečakajte, že to pôjde hladko. Keď to premením na drobné, keď som hovoril, že aby si človek uvedomil, aké ciele si dá, lebo tie ciele, ako je tu napísané, musia byť zrozumiteľné a merateľné a dosiahnuteľné. A keď to prepočítam na ten beh, to znamená, že keď som si dal cieľ, že do 3 rokov vybudujem svoju organizáciu a nepôjdem do 3 rokov do stavu cool down, ale budem naozaj nad tým makať, lebo oplatí sa 3 roky tvrdo pracovať. V číslach to znamená, že musím ubehnúť 5475 kilometrov. A ja som veľakrát navštívil Vietnam a viem, že je to v polovici, polovica cesty, polovica letu do Vietnamu. 5475 kilometrov ubehnem, keď budem behať každý deň 5 kilometrov, 3 roky. Uvedomujeme si, alebo uvedomujete si, že aký cieľ ste si dali? Že vy musíte zabehnúť, neviem, z Bratislavy do Kataru, alebo ešte ďalej do Ománu. A potom trošku urobiť si pauzu a potom ďalších 5475 kilometrov, aby ste dobehol do Hanoja. Toto je potrebné si uvedomiť a vedieť, že nebude to ľahké, ale stojí mi to za to. A ja teraz čiste zo svojej skúsenosti a z praktickej skúsenosti môžem povedať, že naozaj to stojí za to. Ja som spoločnosť od roku 2015, od roku 2015, od decembra. Teraz je 2021, to je už 5 rokov, keď tak zoberiem. Ale tých 5 rokov ubehlo strašne rýchlo, hlavne v poslednom čase to ubieha. Ja registrujem len piatky. Naozaj, ja registrujem len piatky. Zajtra je už zase piatok. Čiže ten život strašne rýchlo ubehne a tie 3 roky potrebné na budovanie vašej firmy, na zabezpečenie vášho kľudného žitia aj vašich rodín. 3 roky potrebujete minimálne. Ale potom môžete trošku cool down, môžete trošku zľaviť, môžete si užívať a potom opäť. Stojí to za to, verte mi. Čiže preto ja hovorím, že tie ciele musíme si uvedomiť každý, že aký cieľ sme si stanovili. Ja veľmi často ukazujem, mám takú kartičku, ktorú som ešte v roku, myslím, ako v decembri 2011 si napísal pre seba. Napísal som na ňu 5 mojich hlavných cieľov. 50 rokmi. Držím sa tých 5 cieľov. 4 z nich mám splnené. Pracujem teraz na poslednom cieli a to je byť finančne nezávislý. Nie preto, že chcem mať veľa peňazí, pretože chcem pomáhať. Keď máte peniaze, viete pomáhať tým, ktorí možno nie svojím pričinením došli do ťažkosti. Môžete pomáhať cez rôzne projekty, podporovať rôzne veci, podporovať chorých detí a tak ďalej, čo aj robí. Dávať peniaze na rôzne detské domovy a tak ďalej. Čiže to je 5 tých hlavných cieľov. Jeden od roku 2011 mám tie ciele určené. Čiže rozkúskovať, dať si také hlavné ciele, kde smerujem, kde sa chcem dostať. Lebo s cieľmi to je veľmi jednoduché. Ak teraz sa pre niečo rozhodnete a dáte si cieľ, vedzte, že terajšie dnešné rozhodnutie bude mať vplyv na ďalších 5-10 rokov. Teraz sa nachádzate v tom momente, aké ciele ste si dali pred 5 rokmi alebo pred 10 rokmi. To všetko je dôsledok
ako ste si vy naplánovali, že kde chcete byť o 5, o 10 rokov, tam ste dnes. Uvedomte si, že tie energie pracujú, že keď si teraz naplánujete, kde chcete byť o 3, o 5, o 10 rokov, tam budete. Pokiaľ samozrejme za to niečo urobíte. Čiže potom dobre tie veľké cele si rozmeniť na drobné, za rok, čo chce, za 6 mesiacov, za 1 mesiac, za týždeň. A o tom je dobre potom porozprávať sa s vašim sponzorom, aby on opäť vedel, ako vás má viesť tým vašim cieľom. Čo robiť, aké aktivity, akú taktiku zvoliť, aký plán zostaviť. Plán príjmov, čiže všetko to patrí k tomu plánovaniu, lebo plánovanie je neoddeliteľnou súčasťou úspechu. Máte krátkodobé ciele, ciele na 3 mesiace, ciele na 1 rok. Čiže toto je z hľadiska biznisu, samozrejme, že čím skorej je potrebné dosiahnuť tú pozíciu líder, lebo keď vy to za pár dní urobíte a to isté budete učiť svojich ľudí, oni to urobia. Viete, hovoriť o cieľoch, hovoriť o úspechu, keď ste 2 roky v biznise a ste na pozícii líder, ako kto vám bude veriť? Kto vás bude počúvať, keď ste na pozícii líder po 2 rokoch práce? To nie je práca. Čiže potrebné naplánovať si vaše aktivity, koľko priamých chcete mať pod sebou do 2 týždňov, aby ste dosiahli pozíciu lídra. Lebo to je také vedúce postavenie. V prvom mesiaci proste naučiť všetko o firme, o partnerskom programe. Druhý mesiac už práca s týmom, už vyučíte svojich 3 lídrov duplikačnému systému. A stále hovorím, že keď sa pýtam na ciele, keď sme mávali v nedávnej minulosti offline školenia, prezentácie alebo proste konferencie, tak som sa pýtal veľakrát ľudí, že kto má za cieľ sa stať top expertom alebo sky expertom. Tak sa prihlásila polovica ľudí, polovica sály. Všetci chcú byť top expertami a sky expertami. Aj napriek tomu, že máme top expertov, ktorí nezarábajú nič, a to hovorím vážne, nezarábajú ani korunu, ani euro. A sú top experta. Nie je lepší cieľ pomôcť 3 ľuďom dostať sa na pozíciu expert? Pomôcť 3 ľuďom dostať sa na pozíciu expert. A potom automaticky, ja som top expert, ale s tým rozdielom, že pokiaľ pomôžem 3 ľuďom na pozíciu expert, to znamená, že pod nimi je štruktúra, ktorá zabezpečuje ten príjem. Viete dobre, že náš partnerský program vypláca do 24. hĺbky. Ja som v biznise 5 rokov, keď to bereme celé roky, ako som hovoril, a zatiaľ som dosiahol 20. hĺbku. A mám v štruktúre niekoľko tisíc ľudí spolu z 80 krajín sveta. Hoci ktorý z týchto ľudí urobí nejakú investíciu, tak z každých z nich mám niečo. Z každého. Lebo som ešte nedosiahol 24. úroveň. Ešte tá sa vypláca 0,1% z investícií z tejto úrovne. Už keby som mal 25. úroveň do hĺbky, už z tej úrovne dostávam nič. Za 5 rokov mám 20. úroveň. To znamená, že tie tisíce ľudí, ktorí sú v štruktúre po celom svete, z každého, kto urobí nejakú investíciu, mám nejaký bonus. A to je to, čo, ak chcete byť úspešní v tomto biznise, musíte dosiahnuť. To znamená, že ak si chcete splniť svoje sny, musíte ich zmeniť na svoje cieľ. A preto, ako som hovoril, je budovanie vašej štruktúry kľúčovým momentom pre úspech v tomto biznise. Spísanie kontaktov.
Práve teraz je čas, ešte 3 dni máme tú možnosť registrovať ľudí, potenciálnych našich klientov s diskontom 1:100. A potom už je 1. marec, začína tento nový motivačný program ohľadne bónusov. Už teraz si musíte začať písať zoznam vašich kontaktov. Koho oslovíte? Komu ponúknete túto možnosť? Čiže už teraz si sadnite k tým zoznamom, tým vizitným kartám, ktoré máte a skúste proste ja už druhý deň robím selekciu, tu mám asi 300 vizitiek, to je jedna časť. A idem osloviť tých ľudí, ktorých som doteraz neoslovil, alebo som ich oslovil pred 3-4 rokmi, keď to nebolo pre nich zaujímavé, ale teraz u veľa ľudí je nová situácia. Veľa ľudí prišlo o prácu. Veľa ľudí majú znížené platy. Takže zase možnosť osloviť takých, ktorí sme oslovili pred niekoľkými rokmi a vtedy neakceptovali, respektíve nevideli fantázii v tomto projekte. Čiže preto je potrebné už teraz si sadnúť ku kontaktom, napísať, urobiť naozaj to papierovou formou, napísať poznámku, tam telefónne číslo, zavolať tým ľuďom, pozvať na Skype, pozvať na Zoom prezentáciu, dohodnúť sa s vašimi sponzormi, s vašimi lídermi, spoločne urobiť takéto Zoom meetingy, Skype meetingy. A tí ľudia, ktorí majú proste väčšiu skúsenosť, vedia informácie, tí môžu viesť tieto meetingy. V Zoom meetingu môžete mať do 100 ľudí. Cez Skype meetingy, myslím tam do 10, ale cez Google možno robiť zadarmo konferencie. Využite teraz tieto online možnosti, lebo naozaj marec je pre váš biznis rozhodujúci mesiac. Ako som hovoril, opäť si prejdite svoje vizitky a tak ďalej, napíšte si svoje zoznamy, lebo začiatok úspechu je naozaj vytvoriť si zoznam vašich kontaktov, rozdelenie mien. Lebo určite sú tam ľudia, ktorí podľa vás by mohli byť partnermi, ktorí by mohli robiť potom postupne s vami tento biznis. A sú tam potom takí ľudia, ktorí budú len na jednorazovú investíciu. Ale je určite potrebné teraz osloviť všetkých a hlavne cez telefón. Takýto zavolanie cez telefón najlepšie funguje. Nefungujú, nerobte, prosím vás, hromadné rozposielanie mailov, ľudia na to nereagujú. Začnite najlepší štát znovu ako s rodinou. No určite tí, ktorí ste už v biznise, tak sa nebudete obracať na rodinu. Ja už mám všetky členov zaregistrovaných, aj syna, aj dceru, aj manželku, aj babku. Ale ako som hovoril, urobte si ten zoznam a v marci to odštartujeme. Veľmi dôležité je plánovanie si času, čiže ten týždenný plán, to je dobre urobiť s vašim sponzorom, s vašim lídrom, aby on vedel, kedy ste dosiahnutelní, kedy sa mi môže hovoriť. Naplánujte si, kedy si budete telefonovať, kedy budete mať nejakú prezentáciu, kedy sa stretnete so svojím sponzorom, cez Skype, cez Zoom a tak ďalej. Čiže ten plán je veľmi dobre si urobiť každý týždeň. A zvlášť teraz, pre tento mesiac, marec, 4 týždenné plány. Odporúčam každému. 4 týždenné plány. Niektorí z vás pracujú, ale veľa ľudí je momentálne doma, čiže naozaj máte čas kvalitne sa pripraviť. Máte čas si rozsortírovať tých ľudí, potom postupne tých ľudí volať, či už na moje webináre útorok, štvrtok, alebo ako som hovoril, najlepšie je, keď sa dohodnete
so skúseným lídrom z vašej skupiny a ten líder urobí prezentáciu pre všetkých nových ľudí. Stačí ich prihlásiť cez Skype, cez Zoom, ako som už hovoril. Naozaj je dôležité pracovať s tými kontaktami. Nestačí to mať len mobile. Ja mám mobile viac ako 1000 kontaktov, ale na každú jednu akciu si chystám v papierovej forme. Lebo tam si môžem písať poznámky, viem, komu treba druhýkrát zavolať, viem, čo ti ľudia odpovedali. Čiže najlepšie je ten zoznam urobiť naozaj v písomnej forme. A veľmi dôležité je to, že je potrebné pracovať systematicky, naplánovať si ten svoj čas, organizovať osobné prezentácie, registrovať nových ľudí, prihlasovať ich na webináre, školenia, konferencie. Ako som hovoril, opäť budeme organizovať konferenciu aj v marci. No a tým pádom postupne zvyšovať počty účastníkov na webinároch a stretávať sa s nimi, no teraz vo väčšine online forme a samozrejme zapojiť ich do systému, čo je veľmi dôležité. Výsledok tohto bude, tohto vášho snaženia, naozaj navždy si vyriešite problémy s peniazmi. Verte tomu, nie je to len fráza, ale je to skúsenosť po naozaj veľmi intenzívnej 4-5-ročnej práci, že opakujem sa, stojí to za to. Samozrejme, veľa nových ľudí má problém s telefonovaním, to veľakrát ľudia si myslia, že vedia telefonovať, ale telefonát na pozvanie na webinár alebo na stretnutie cez Skype alebo cez Zoom nemá trvať dlhšie ako 2 minúty. Čiže ten telefón má slúžiť na to, aby vzbudil zvedavosť, dôveru, aby ten klient, aby ste sa vy s tým klientom, budúcim klientom dohodli na tom, aby sa zúčastnil napríklad toho webinára utorok, aby o tom vedel, že mu 10 minút pred tým webinárom budete zvoniť, budete mu telefonovať. Spýtate sa ho, či sa mu podarilo pripojiť sa. Ja si myslím, že teraz tie pripojenia sú bez problémov. Ale je to zase aj z taktického hľadiska, aby náhodou nezabudol na to, že on o 20. hodine v utorok má byť na webinári. Samozrejme, že je veľmi dobré si takú krátku predlohu na to telefonovanie vytvoriť, aby ste to mali pred očami, keď telefonujete, hlavne keď začínate, keď ste noví, ale pozor na to, aby ste nebol ako robot. Pozor na to, aby ten váš kolega, ktorému voláte, aby nevedel o tom, že vy to čítate. To je, ten text má byť len ako na pripomenutie v tom prípade, keby vám nejaké slovo vypadlo, ale nie presne proste čítať z toho textu, to je len v prípade zaseknutia sa, ako sa hovorí, udržia vás to sústredení, ale samozrejme, ako som hovoril, nie od slova do slova opakovať to, čo máte napísané na tom texte, potom to bude vyzerať, že hovoríte ako robot. Potrebné hovoriť pomaly a zrozumiteľne. A to, že ste trošku normálny, to je OK. Že ste trochu nervózni. Samozrejme, že je to v poriadku, nič sa nedeje. Ja som nervózny pred každou prezentáciou. Byť trošku nervózny, to je znak zodpovednosti. Viete, ja nemám rád takých šamanov, ktorí prídu, odrapotajú, odrecitujú, odídu a po prezentácii ľudia nevedia, čo vlastne ten človek chcel povedať. Čiže troška tá nervozita musí byť. Nervozita je znakom proste toho, že ste zodpovední. A samozrejme, buďte vždy pripravení na to, že budete počuť nie. Proste ako... Nie je ľahko otrhnúť sa, vstať z gauča pred televízorom. Si myslíte, že je to ľahké? Urobiť niečo a naviac vystúpiť z tej komfortnej zóny, že? To nie je ľahká vec.
Že samozrejme, že niektorí vám povedia, a nie, ja večer nemám čas, ja pozerám televízne noviny, lebo ja chcem poznať každý deň tú pravdu a chcem mať prehľad o situácii, aká je na Slovensku. Ja o 8 ešte pozerám večer televízne noviny. No okej, okay, Jožko, tak pozeraj televízne noviny a tým zarobíš pre rodinu. No, tak akože, okej, okay, keď nie, tak idem ďalej. Mám predsa zoznam urobený. Mám napísaných 100 ľudí. A poďme po jednom. A keď to naozaj neviem, tak požiadam svojho sponzora, ukáž mi, predveď mi, ako je potrebné telefonovať. Zdieľaním obrazovky, proste pred vami ten váš sponzor môže zavolať vášmu známému. A vy budete počuť, čo on hovorí, ako reaguje. Váš sponzor by mal vedieť, ako volať človeku, ktorý je na odporúčanie. Školili sme to veľakrát. Aj napriek tomu, že ten človek, ten váš kamarát povie thank you, že proste nejde do toho, nechce to. Ukončite s úsmevom telefóna, ďakujem ti, Jožko. Toho sme sa nepočuli, bol to príjemný rozhovor. Maj sa pekne, keby dačo, tak mi zavolaj. Nikdy proste sa nehnevajte na človeka, ktorý vám povie pri telefonovaní, keď to chcete pozvať, povie vám, že nie. OK, keď nie on, tak druhý. Samozrejme, to zase vám nezabraňuje, aby ste mu na druhý deň poslal nejaký mail s nejakými informáciami, s nejakým videom. Akože pripomenúť sa, však síce včera mi povedal, že nie, tak pošlem mu nejaký mailík s najčerstvejším videom zo šarži, kde sa už strojí technológia. Aby sme sa pripomenuli, toto už má efekt, takéto mailovanie už má efekt, keď je následne potom, keď už ste spolu telefonovali. No samozrejme, prax vás urobí profesionálnu. Ja som sa tiež bál telefonovania v začiatku. Neznášal som zavolať, lebo som mal nejak v hlave zakotvené, že povie mi ten človek, že nie. Ale už to robím v pohode. Lebo však čo sa mi môže stať najhoršie? Najhoršie je, že budem počuť nie. No a čo? Koľko ľudí mi už povedalo, že nie? Týmto otázkám, zadávanie otvorených a tak ďalej. Viete, čo mne ešte dobre ide na ruku? Zahrám sa, že som toho môjho kamaráta vytočil omylom. Mám Dušana Podkonického, mám Dušana Jilemnického v telefóne a mám Dušana, vymyslím si, Olácha v telefóne. Mám ich takto pod sebou a chcem zavolať Dušanovi Oláhovi na schvál a keď mu zavolám, tak Dušan, čau, on sa mi ohlási, a čau, Feria, čo? Komu volám? Ja, prepáč, ja som, nie tebe, chcel som chcel Dušanovi Jilemnickému zatelefonovať. No ale už keď ťa mám na dráte, no čo, ako sa máš, čo je nového? Čo, ako ide biznis, čo robíš, ako manželka, ako deti? A on sa vám trošku vyspovedám, vieš čo, ako nechcem sa nejak vnúcovať, keď on sa vás opýta, no a ty čo? Ja, ok, super, biznis ide. Na mňa ani nemá vplyv táto korona pandémia. Všetko je v poriadku. Vieš čo? Pozvem sa ti zajtra, dneska nemám čas, lebo ja som celkom zaneprázdnený človek, lebo robím biznis vo viacerých štátoch. Zajtra sa ti ozvem. A ten človek bude žhavý. Väčšina ľudia bude žhavých a bude čakať, kým zajtra zatelefonujú. Zahrajte toto také malé divadielko, že si pomýlil Dušana s Dušanom. Alebo Igora s Igorom, alebo Joža s Jožkom. Vyskúšajte. Samozrejme, už potom nikdy nerozvádzajte do telefónu
že my sa zaoberáme investíciami do transportnej technológie na druhej úrovni. Ona sa to volá, že strunová doprava, preto, lebo tam sú kolajnice, v ktorých sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny a potom tie celé zaliaté s nejakou takou betónovou zmesou. Prosím vás. Toto nie je telefonický rozhovor. Telefonovanie má byť. Maximálne sa spýtate, ako sa má, poviete mu, prečo mu telefonujete, napríklad, že si ceníte, že ste ocenil veľakrát v minulosti jeho rady. Teraz tiež potrebujete radu, aby on zhodnotil, lebo začali ste robiť nový druh biznisu a vy by ste bol rád, aby vypočul informáciu o tomto biznise a potom vám povedal, že či je to OK alebo nie. Ľudia sú radi, keď ich položíte na taký vyšší stupeň, ako ste vy, že si ich vážite, že vážite si ich mienku. Napríklad takýmto spôsobom môžete pozvať niekoho na webinár. Nemusí to byť, a nemôže to byť násilným spôsobom. Vy predsa chcete jeho mienku a on je poctený tým, že vy si ho ceníte, lebo si vážite jeho mienku. Tých spôsobov je samozrejme spústa. Uzatvárať neotvorených, uzavretých otázok, overovacie otázky a tak ďalej. A samozrejme, stále je ten kľúčový moment počúvanie klienta. Potrebné počuť, čo do telefónu hovorí. Keď hovorí, o čo sa jedná. Vieš, Fero, mám taký cíťak, že je to veľmi seriózny biznis, nakoľko je to rozbehnuté už vo viacerých krajinách a potrebujem, aby si mi v tomto poradil. Vieš čo, práve taký jeden z raditeľov, s manažerom robí útorok takú vstupnú prezentáciu. Ešte poď si to vypočuť a potom si zavoláme a pokecáme o tom, že o čom to vlastne, či sa oplatí alebo neoplatí. To je všetko. Je biznis stretnutia, no teraz ich nerobíme offline, nestretávame sa v reštauráciách, baroch alebo proste niekde inde, ani v kanceláriách veľakrát. Teraz tie stretnutia sú viac menej online, tam platia osobitne tiež pravidlá, ale práve z tohto dôvodu, ako som už hovoril, môžete využiť tých vašich skúsených lídrov. Lebo jedno, či budete robiť prezentáciu z Košíc, alebo z Lučenca, alebo proste z Banskej Bystrice, alebo z Bratislavy, alebo zo Žiliny, alebo z Dunajskej Stredy. Všetci môžeme byť spolu, všetci môžete byť spolu. A proste ten váš líder, ktorý je najskúsenejší, urobí prezentáciu pre všetkých nováčikov. A to je jeho biznis. Samozrejme, takisto ako keď sa stretávame s ľuďmi v reštaurácii, alebo v reštauráciách, kancelária, výzor. Proste výzor musí o vás vypovedať aj pred tou kamerou, pred počítačom. Ako nemôžete mať tričko, nemôžete byť rozgajdaný, nemôžete byť neučesaný. Že tak aspoň v košeli, keď už nemáte sako. Čiže zase iná vec, ako vyzerá klient, ako je klientom rečen, ale potenciálny klient. Nikdy nekritizujte potenciálneho klienta. Osobne som stretol aj tu na Slovensku s niekoľkými milionármi, ktorí videli ako šupáci, ktorí vyzerali ako šupáci, za ktorých by som nedal ani cen. A pritom majú ťažké peniaze na bankových účtoch. Ale vy musíte vypadať, proste reprezentujete serióznu firmu. Tomu biznis stretnutiu vlastne tieto kroky platia aj online.
To úplne jedno, či robíte prezentáciu osobne, face to face, alebo takúto online prezentáciu. Za každým je potrebné ukázať tomu potenciálnemu klientovi, že investícia do projektu Skyway je rozumná, významná. Je potrebné hovoriť o istotách. Je potrebné sa pýtať na potreby klienta, nájsť tú skutočnú podstatu, o čo sa klient zaujíma, prečo chce investovať, alebo čo chce robiť, prečo by mal dôverovať našej spoločnosti. Je potrebné zhrnúť niekoľko výhod o podpore projektu. A potom samozrejme už v rámci tej prezentácie zadávate riadne otázky, aby ste zistili jeho interesy, jeho záujem. Je to pre vás zaujímavé? To nám možnosť je pre vás viac výhodná? Ten šetriací program alebo priamo jednorazové investície? On vám musí odpovedať. Zistujeme finančné možnosti klienta, že? A povieme o súčasnej situácii, že sa budujú už dva technoparky, že buduje sa technopark Marinnej Górke, ktoré je také skúšobné technologické certifikačné centrum. Potom sa buduje Centrum lidských strým technológií v Šarži, kde už v marci bude sprístupnený prvý projekt, v máji bude sprístupnený projekt na prepravu morských kontajnerov. To sú všetko informácie, ktoré je potrebné v tomto štádiu. No a potom samozrejme povedať klientovi, na to, aby ste získali ešte viacej informácií, vám môžem bezplatne otvoriť vašu internetovú kanceláriu, potrebujeme vaše meno, mailovú adresu, telefónne číslo. Je to úplne zdarma, je to ako bonus od spoločnosti, aby ste mali všetko k dispozícii pre vašu budúcu prácu. Čiže krátko, jasne, či robíte online alebo offline, tá úvod, kontaktná fáza, prvý dojem, to je veľmi dôležité, roztopenie ľadov. Nejakú takú historku povedať na úvod, alebo nejaký vtip, pokiaľ ste dobrý rozprávač. Objasnenie si potreby klienta, dávate mu otvorené otázky, počúvať. A celková situácia, ponúknite možnosti, ukážete technológiu, objasnite námietky. A potom sú tie uzatváracie techniky. A samozrejme, môžeme si zdieľať materiály, pomáhať si marketingovým, rôznym marketingovým materiálmi. Čiže o týchto technikách nejakým spôsobom nebudem hovoriť. Čiže majte na mysli stále potrebu klienta, využite silu porovnávania, porovnajte naše možnosti, čo je za týmto projektom, aká mohutná technológia, aká veľmi silne rozvíjajúca sa spoločnosť. Vy vlastne dávate klientovi tú istotu o správnom rozhodnutí podporiť projekt Skyway. Povedzte mu napríklad aj to, aké sú iné možnosti. Dlhopisy, cenné papiere, štátne dlhopisy a tak ďalej. Povedzte mu aj tie možnosti. Ukážte, vyzdvihnite prednosti investovania do tohto nášho projektu. A samozrejme, ako musíte byť, nie polomrtvola pri prezentácii, musíte byť trošku nadšený, lebo aj Harry Banks povedal, že prednášajúci bez nadšenia je len ďalším agentom. Čiže musí ten klient vidieť, že žijete s tým projektom, že veríte, lebo za vás veľa povedia vaše oči. A veľakrát ten klient zbadá, že vidí tam doláre. Čiže s takou ľahkosťou, takou úprimnosťou ste odprezentovať. Nedáť sa nejak zahriaknúť s nejakými
Otázka, aby byť pripravený na každú prezentáciu, či online, či offline, ísť 100% pripravený. V dobrej pozícii, akože rozumovo, emočne, aby to naozaj vyzeralo profesionálne. Dosledovanie, šiestý bod. Peniaze budú prichádzať na váš účet, ak dôvera vašich klientov vo vás bude narastať. Čo to dosledovanie je? Viete, niekoľkokrát mi volajú rôzni ľudia aj z mojej štruktúry a hovoria, pán Solár, minulý týždeň som mal stretnutie s takým veľmi dôležitým človekom v Bratislave. Veľmi sa mu páčil projekt Skyway a ja si myslím, že bude investovať veľmi slušné peniaze. Hovorím, a kedy si sa s ním stretol? No minulý týždeň v stredu, no dneska je už štvrtok. Už ste sa mu ozvali? No nie, plánujem zajtra sa mu ozvať. Po 7 dňoch. A vy si myslíte, že ten človek bude si pamätať, že vám slúbil, že investuje 2 milióny eur do projektu? Nebude si ani pamätať, že sa s vami stretol. Ešte nie, že čo vám slúbil. Čiže dosledovanie je veľmi dôležitá vec a štatistika hovorí, že úspech na dosledovacích stretnutiach, čiže to je buď ten druhý telefonát, teraz keď sa nemôžeme stretávať, že keď tomu človeku zatelefonujem ešte ten deň, napríklad pred večerom, alebo hneď na druhý deň, tak v percentuálnom vyjadrení, že on sa zaregistruje, urobí investíciu 70%. Keď ale to odložím o 2 až o 4 dní v tom prvom stretnutí, tak už tá úspešnosť dramaticky padne na 23%. A keď to ešte dlhšie budem nechávať a nezavolám mu, neozvem sa mu, 5 až 10 dní, tak len 7%. Tak si položte logicky otázku, čo je pre vás lepšie? Mať 7% alebo 70%? No, pravdepodobnosť, že ten klient sa u vás zaregistruje po tom stretnutí a urobí investície. Čiže nenechajte svojich klientov vychladnúť. Aj železo je potrebné kúť dovtedy, kým je horúce. Vychladne, môžete búkať do. Námietky, posledná časť. Veľa nových ľudí sa bojí námietok a ja som sa bol. Tam zase potrebné s tým klientom. Poviem vám úprimne, ja keď robím prezentáciu, ja mám radšej takého potenciálneho klienta, ktorý, keď ja skončím prezentáciu, keď mi začne zadávať otázky. Znamená nejaké námietky. To znamená, že má záujem. Stále, keď klient vám zadáva otázky alebo má námietky, to znamená, že má záujem. To je stále lepší potenciálny klient ako klient, ktorý sa zachová tak, že keď skončíte prezentáciu, poďakuje sa vám a odíde bez slova. Bez jedinej otázky. Čiže nie je potrebné báť sa tých námietok. Samozrejme je potrebné sa naučiť, ako s tými námietkami narábať. Je potrebné urobiť akože analýzu. Vám podá ten klient nejakú námietku alebo otázku, že konkretizujte. Ako to myslíte? Rozumiem ja tomu dobre? Čiže to vás na analýze. Pochopenie. Áno, ja vás chápem, pán Kováč. Ja som bol tiež v podobnej situácii, keď mne prvýkrát prezentovali tento projekt. A popíšte osobnú úprimnú skúsenosť, akú ste vy mali, aké ste mali vy pocity,
keď vám bol tento projekt odprezentovaný. Vžite sa do jeho situácie. Povedzte svoj príbeh, ako ste sa vycítili. A potom vysvetlite. Vyargumentujte, hľadajte možnosti. Áno, ja vás chápem, veď predsa toto je tu napísané, toto je tento doklad a tak ďalej. A overte si jeho stav, či pochopil to, čo ste mu vysvetľovali. Na to sa už používajú uzatvorené otázky. Rozumeli ste tomu, že sa investície robia cez konvertibilnú zmluvu? Áno, nie. Je vám jasné, že keď chcete byť spolumajiteľom, tak musíte požiadať, aby sa vám tie startupové podiely pripísali. Áno, alebo nie. Rozumeli ste tomu, keď som vám vysvetlil, že máte možnosť výberu, že môžete urobiť jednorazovú investíciu alebo investíciu na pár mesiacov, na 5 mesiacov, na 10 mesiacov, na 12 mesiacov. Rozumiete tomu? Čiže to je uzatvorené otázky. Áno, nie. Keď nie, tak sa vrátim späť a vysvetlím mu to znovu. A samozrejme využívať pritom tie propagačné materiály. Napríklad teraz, keď sa robia prezentácie cez online systém, tak zdieľať obrazovku. Otvoriť ten váš kabinet a ukázať, vysvetliť. Tie najčastejšie námietky sú, nemám peniaze, nemám čas, môj partner nebude súhlasiť, manžel, manželka. Je to pyramidová hra, skrachuje to, nebude to fungovať. Trh je už preplnený. No, samozrejme, a už všade po Slovensku sama technológia Skyway, že? Už toľko tu tej technológie je. Čiže na každú námietku je odpoveď. A ešte raz dôrazňujem, za každou námietkou stojí klientov záujem. Čiže absolútne nie je potrebné sa báť námietok klientov, skôr naopak. Čiže toto bol posledný slajd. Myslím si, že vám to aspoň niečo dalo. Ešte ja by som zopakoval proste tú najpodstatnejšiu vec, o ktorej sme hovorili, že vlastne čo vy musíte naučiť tých vašich nových ľudí. Tých 7 úloh sponzora, čiže vytýčenie cieľov. Ukážte, alebo porozprávajte sa s tými novými ľuďmi, ktorí prídu v marci. Ukážte im možnosti, ukážte im vaše ciele. Menný zoznam, plánovanie času, pozvanie na schôdzku, ako pozvať, ako telefonovať, prezentácia, to urobím ja miesto vás alebo vaši lídri, dosledovanie, čiže veľmi dôležité, kedy sa tomu klientovi ozvete po prvom stretnutí a zdolávanie námietok, pokiaľ má otázky, pokiaľ má námietky, ako tieto otázky a námietky ozrejmiť tým ľuďom, toto myslím, môžem aj zatvoriť, to znamená, že idem sem, toto zatvorím a teraz by som tu mal byť späť. Je to jasné aspoň trošičku? Môžete mi napísať do chatu, že, alebo nejaké otázky, pokiaľ máte. Táto prezentácia je dostupná, bude aj v osobných kabinetoch. Je to vlastne výňatok z tých 7 prezentácií, lebo na každých z tých úloh je jedna kompletná prezentácia na hodinu, na 45 minút.
Ale to je taký výcuc z tých 7 prezentácií, aby sa to proste ľahšie prešlo, ľahšie zapamätalo. Podrobnejšie potom už na masterclassov, na špeciálnejších školeniach, kde sa zaoberáme aj tak hĺbšie s každou jednou témou. Tak, ďakujem za vašu pozornosť. Prajem vám ešte dnes príjemný zbytok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny, hlavne veľa zdravia vám prajem. No a budúci útorok, do svidania, dovidenia, do svidania som chcel povedať a povedal som to spolu s dovidenia, čiže majte sa pekne, starajte sa o seba, ako som hovoril, útorok budúci týždeň sa vidíme, majte sa dobre, dovidenia.